Vydajte sa na road trip slovenskými hudobnými klubmi v čase pandémie. Keď je hlava plná, Michal Kaščák, Martin Valihora odpadu, a kvalitná muzika na miestach, ktorým hrozí zánik. Znova nabrať odvahu. V ďalšej časti vystúpia David Kollár a Tomáš Mutina, Raptor Koch, Čikiliki Tua, Matúš Buzalka a Peter Šima. Klub Túra. V premiére v útorok v noci na Dvojke.